Krásný den, já vás vítám u dalšího rychlého výslechu, respektive talk show o e-shopu s e-shopáři. A v tom dnešním rozhovoru mám tu čest přivítat velmi vzácného a na poli e-commerce hlavně hodně úspěšného hráče, a to konkrétně majitele a zároveň CEO e-shopu Bílenka Juraje Fehérváryho. Bílenka jako taková vznikla relativně nedávno, konkrétně v roce 2017, a za necelých 6 let se značka e-shop Bílenka dokázal vypracovat na velmi významného hráče v oblasti barefoot obuvy s doslova celosvětovým dosahem. Dneska působí dohromady na 70 zemích a aktivně působí ve 12 krajinách. Jenom pro vaši představu, Bílenka ročně vyexpeduje 100 000 párů obuvy. Meziroční růst má průměrně většinou přes 100%. Ve svém týmu mají kolem 90 lidí, mají několik prodejen a přes 250 velkoobchodních partnerů. A Juraj kromě toho, že velmi úspěšně řídí celou firmu, tak také osobně sbírá jedno prestižní ocenění za druhým. Naposledy například získal první místo v žebříčku AI podnikatel roku a aktuálně je také investorem v pořadu Jamal Vová, což je na Slovensku obdoba projektu DND, který úspěšně běžel na České televizi. A je tak, bych řekl, možná velmi pravděpodobné, že Juraj uskuteční díky tomu své první investice v roli investora do zajímavých projektů. No uvidíme, jak to dopadne. Každopádně už to nebudu víc natahovat a půjdeme rovnou na rozhovor. Já ti, Juraj, vítám v rámci rozhovoru e-shop Booster a jdeme na to. Ahoj, Dane, ďakujem veľmi pekne aj za privítanie, aj za skvelé predstavenie. Díky moc. Tak jo, perfekt. Jdeme rovnou na to. Řekni mi, co jsi dělal předtím, než se spustil do e-shopu, nebo do Bílenky konkrétně. Fú, víš čo, ono sa ti to potom tak poskladá spätne, že vlastne čo si všetko robil a niektoré veci mi ani nedávali zmysel, ale ono to tak pekne potom zapadne ako také ozubené koliečka a potom ťa to vlastne ako keby že nasmeruje v tej ďalšej ceste. Ja som mal niekoľko aj e-shopových projektov, ktoré boli nejak menej viac úspešné a v podstate sa odkedy som opustil vysokú školu, predčasne, aktívne ukončil štúdium, tak som sa stále venoval niekde okolo e-commerce, marketingu a obchodu. A v podstate podnikám 17. rok, takže za tú dobu som toho vystriedal dosť. Mm-hmm. Ale ten e-commerce mi bol vždycky blízky, videl som v tom budúcnosť. Potom som bol aj v zahraničí, tam som mal nejaké vlastné podnikateľské aktivity, ktoré ma tiež nejako aj mindsetovo ovplyvnili, že ako sa veci dajú robiť a ako by som ich chcel robiť tu na Slovensku. No a tak asi, to som aj celkom odpovedal, ale môžeme okay. Aj hlbšie, ak treba. Jasný. Když sa nad tým zamyslíš, nad tým tvým predchozím pôsobením, než si vstoupil do Bílenky, nebo než si rozjel Bílenku, tak co ti to konkrétne dalo, tyhle ty veci, do Bílenky? Dokážeš si vybavit nějakou třeba jednu, dvě, tři věci, které jsi tam přenesl a které pro tebe byly důležitý v tom? Například já jsem stále hovoril ještě 5 rokov potom, ako som, ja som mal, že Gimpel som mal, že zameraním na matika, matický Gimpel, a ja som hovoril, že na čo som ja tú matiku študoval, že v podstate mi to vlastne nič nedalo, ale to je jedna vec, ktorú čím ďalej tým viacej chápem, že mi vlastne dala do toho života veľa, že dokážem analyticky uvažovať a spájať niektoré čísla a súvislosti bez toho, že musím robiť nejaké krkolomné dlhé zamýšľania sa nad vecami. Potom som strávil nejakú časť aj v aktívnom obchode, kde som vlastne ako keby, že ten obchod musel robiť. Ja som si potom našiel taký, že ten vlastný štýl, hovorím to, že keď už máš niečo odobchodované, tak potom už môžeš ísť aj takej tej svojej autenticite a nemusíš tam nič hrať, ale určite ti to niečo dá. A určite ma významne ovplyvnila Austrália, ja som rok aj niečo žil v Austrálii, mal som tam vlastnú firmu, takže tam ma tak skôr tým mindsetom a tým, že aj tou kultúrou, a tým, ako ľudia možno zamýšľajú sa nad niektorými vecami inak, tak to ma tak ovplyvnilo. Tak to len tak z prvej tri veci by som asi zhrnul. Okay. Pomáhajú. Je vidieť, že si měl už předtím svou řadu zkušeností a co tě nakonec motivovalo k tomu, nebo že padlo to finální rozhodnutí, že ty tvoje další kroky povedou do e-commerce? Ja keď som sa vrátil z Austrálie, tak ja som skúšal robiť aj iné veci ako e-commerce, ale stále ma to vlastne ťahalo k tomu. Ja som vždycky vedel, že chcem robiť veľké veci. A keď chceš robiť veľké veci, ja som chalan z osídliska, z robotickej rodiny, takže ako ja som nikdy nemal nejaký veľký kapitál, s ktorým by som ako vedel teraz, ja neviem, začať stavať veľké budovy a podobne. Takže tam to nešlo. A ten e-commerce mi prišiel ako taká najjednoduchšia brána k tomu, aby si dokázal distribuovať niečo do celého sveta. A ja som aj predtým mal e-shopy, kde som predával vlastne iné značky, iných produktov, ktoré som vlastne ja distribuoval a v podstate táto skúsenosť ma zase ovplyvnila v tom, že som si povedal, že nie, ja proste potrebujem mať vlastnú značku, kde ja budem určovať ten smer a kde budem
ja tomu dávať tie grády, lebo najhoršie, keď predávaš nejakú značku, kde tí, ktorí ti ju, ktorým reseluješ, majú menšie plány ako ty. Takže aj s tým som sa stretol a ma to vlastne ovplyvnilo, takže som si povedal, že nie, nie, my chceme robiť vlastne akože vlastné brandy a tieto chceme tlačiť von a chceme my, ja chcem mať to rozhodovacie právo o tom, že aká tá značka bude, čo bude robiť a aké bude mať nejaký že hodnotový rebríček, ktorý mne, čím som bol starší, tak v tom podnikaní chýbal a v podstate sám som sa to snažil maximálne, ako som vedel, pretaviť do toho biznisu, ktorý máme aktuálne. OK, super. A proč nakonec obor, který děláš, barefoot, nebo na co se primárně jako zaměřujete? Je to v něčem, zase má to tam nějaký konkrétní podtext, nebo si tomu došlo tak nějak čirou náhodou? Ono, nic sa nestane náhodou. Ja ani tomu, že šťastie, ja mám na to taký vlastný, že áno, že to šťastie existuje, ale musíš ho troška aj uhnať. Že keď za ním aktívne nejdeš, tak to šťastie asi len tak samo nečaká, že ti spadne na hlavu. A v podstate... Ja to hovorím veľakrát, no to znie ako také klišé, že všetky produkty, ktoré Bilenka naozaj urobila, sú z osobnej potreby. A takto to vzniklo. Bilenka začala robiť detské nosítka. Vlastne my sme veľmi rýchlo s týmto expandovali a začalo to tým, že vlastne cez svoje deti, cez moju manželku sme sa k tomu dostali a som odnosil svojich dvoch synov. Potom som sa stretol s Lenkou a začali sme spoločne vlastne tvoriť Bilenku a vyvíjať nosiče na takej, že vyššej úrovni. No a nejak to bolo prirodzené, že vlastne ja veľmi fandím takému, že tomu kontaktnému rodičovstvu, aj také, že back to roots v tých správnych hodnotách a ako keby ten ďalší krok, keď tí decka začali chodiť, bola tá barefootová obuv. No a v podstate to bolo obdobie, kedy som aj ja prvýkrát skúsil barefoot a ja som to skúsil, paradoxne prvýkrát v Čechách, v Brne a ja som si povedal, že kokos, že prečo to nenosí každý? Že veď to je tak skvelá tá bota a je ten pocit, ktorý som zažil, že prečo toto každý nenosí. A skôr tá vízia a tá viera v toho, že naozaj, že toto je správna cesta, urobila vlastne ako keby významnú pomoc v tom, ako som ja vlastne išiel. Lebo ja som o tom bytostne presvedčený, ja tomu verím a ja som rád, že som našiel biznis, ktorý, že ja by som to, že barefoot je super hlásal, keby som to predával alebo nepredával. Ono je ideálne, keď dokážeš v živote nájsť niečo, čo spojíš dohromady. Že naozaj tam vidíš to hlbšie prepojenie, vidíš tam aj tú svoju cestu, tú svoju motiváciu a potom v podstate, keď to dokážeš ty spojiť s vlastným biznisom, tak je to skvelé a ono ti to pomôže v mnohých tých kritických momentoch, lebo však nemusíme si hovoriť, aj množstvo ľudí, ktorí toto počúva, majú biznisy, vedia, že to není akože taká rúžová cestička, že si ideš a všetko pohode vychádza. A potom, keď niečo robíš z takého hlbšieho presvedčenia a z toho, že tam ty vidíš tú pridanú hodnotu, tak potom sa aj tie prekážky prekonávajú ľahšie. Takže okay. Tak troška obširnejšie som to dal, ale kľudne ma môžeš aj brzdiť, lebo ja keď sa rozkecam o týchto mojich témach, tak potom mňa je problém zastaviť. V pohode. Když si spomeneš na ty vaše úplný začátky, když ste si plácli a řekli sme, půjdeme do toho, začneme vyrábět barefoot boty, tak jak bys to shrnul do nejakých celá třech vět? Ty úplný začátky. Ty vieš, že to nejde, ja viem, že to nejde, nájdeme niekoho, kto nevie, že to nejde a ten to urobí. A toto bol aj náš začiatok, že reálne ja som nebol ani obuvník, ani som nemal žiadny background a vlastne všetko, čo sme vytvorili, tak to, ten hnacia sila toho bola tá klientská skúsenosť. My sme vždycky chceli vyvíjať tie boty pre toho koncového zákazníka. My sme sa sami zamýšľali nad tým, že my sme koncoví zákazníci, ako by sme to dobre chceli spraviť. Tá cesta bola náročná, lebo reálne pred tými 5 rokmi ten barefoot zďaleka nebol v takom leveli, ako je tu teraz. A bolo to množstvo ciest. Ja som po Európe prešiel toľko fabrik, že už ich naozaj neviem zrátať. A bolo to, samozrejme, začali sme Slovensko-Česko a bolo to vlastne aj to presvedčanie, že poďme robiť teda úplne niečo inak, ako ste vy zvyknutí. Poďme urobiť aj úplne inú technológiu, ako ste doteraz zvyknutí a poďme proste to riadne vyhajpovať, nech robíme technologicky najlepšie boty. No že v štádiu tedy, keď ty nemáš ako obrovský kapitál, nemáš na to dostatočné čísla v pároch a ešte chceš od niekoho, nech vyvíja niečo iné, tak je to ťažké nájsť vlastne tých parťakov, ktorí ti pomôžu ten biznis budovať. No a vlastne takto sme sa troška pretlkali, myslím, že prvý rok a pol, maximálne dva, že sme vlastne fungovali a vyvíjali v externých dielňach, ktoré vlastne nám aj potom tieto panky šili, ale ja som videl, že tu na cesta nevedie a vlastne hneď, keď to bolo možné, sme začali vlastne developovať vlastné oddelenie a dneska má Bilenka takmer 30 ľudí od dizajnu, technológie,
proste kontroly kvality, projektových manažerov, úplne všetko, čo si predstavíš v nejakom vývojovom centre na to, aby nejaká topánka vznikla, tak to my dneska máme in-house a my hlavne robíme naozaj tú technologickú pridanú hodnotu. My robíme to, ako tá bota má vyzerať, ako to má fungovať. My sme tí, ktorí to testujú s podologmi, s univerzitami spolupracujeme a snažíme sa urobiť naozaj, že technologicky najlepšiu botu, aká sa dá, ale hlavne noha je najmudrejšia, nič mudrejšie sme zatiaľ nevymysleli, aby sme tú nohu nejakým spôsobom neobmedzovali. Takže back to roots je to, že to chodidlo je dokonalé a podporujeme ho maximálne a spojme tú najlepšiu technológiu, ktorú dneska máme s dizajnom, aby to bolo pre tých ľudí príjemné, pekné, aby to radi nosili. A toto sa snažíme spájať do tých barefootových produktov. OK, perfekt. Na jakým řešení ste postavili ten váš první e-shop, když ste ho spouštili a jestli je to řešení iný dneska, nebo jestli ste zústali na tom stejným řešení, jak sa to vyvíjelo? My sme menili 5 krát e-shop už a ja si na niektoré tie prvé názvy ani nespomeniem, to boli také lokálnejší hráči. Potom sme mali aj Shopify, sme mali určitú dobu na Ameriku, dlhšie sme fungovali na ShopTete, potom sme mali riešenie na mieru pre nás od jednej IT firmy a potom pri tej rýchlosti a tak, ako to celé išlo u nich pomaly, tak sme nakoniec urobili vlastné IT oddelenie. Čiže vlastne my dneska máme vlastné IT a robíme všetko vlastne od píky u nás. Takže a ja to aj na tom vidím, že na čom by mal byť ten tvoj biznis postavený. Že mal by byť postavený podľa mňa na tom, že tie najdôležitejšie pridané hodnoty by si mal mať doma. A to je pre Bilenku vývoj a celý produktový development, to je branding a marketing a to je v podstate ešte aj to IT a všetky tieto moderné riešenia, ktoré sa snažíme do toho dávať. No a také, že customer care musíš mať dobrý, lebo bez toho už sa dneska nedá fungovať, to je samozrejmosť. Takže takýto je asi môj prístup aj k tomu podnikaniu. Nezapodievame sa nejako, že logistikou, máme úplne, že profi, fulfillment v Bratislave, odkiaľ distribujeme všetky balíky do celého sveta. Sú tu automatizované linky, čiže dokážeme odosielať tisíce a tisíce produktov denne, keby prišli nejaké píky. Ja neviem, účtovníctvo máme outsourcované. Takže tieto veci, ktoré sa dajú a kde není naozaj taká tá veľká pridaná hodnota a oni sú v tom lepší ako my, tak to, na to sa spoliehame na partnerov, ale to know-how a to strategicky najdôležitejšie sa snažíme mať doma a kým tu ja budem, budeme to držať. OK, super. Jaký byly vaše první investice do skladu, když jste začínali nebo vůbec do produktů? Akože že na rozbeh, že koľko sme potrebovali naskladniť? Jasne. Vieš čo, ja to takto úplne neviem asi presne dať, ale myslím, že prvá objednávka barefootov bola až 2000 párov. To bola asi taká prvá naša objednávka, že menej to nešlo spraviť. To dneska je to, dneska už akože pod 5000 nerobíme z jedného modelu, lebo sa to nevypláca, nedokážeš to naozaj urobiť správne. Ale ja som na Bilenku potreboval zhruba 80 000 eur, aby som mu rozbehol z vlastných zdrojov. Ja som četl, že vám taky dlouho trvalo, nebo ne dlouho trvalo, že ste ze začátku samozrejme to všechno investovali z vlastných zdrojov. Jaká doba uběhla do ty fáze, než začal si ty svým způsobem vyplácet třeba nějakou první výplatu z toho podnikání? No, tak asi to boli 4 roky. 3 až 4 roky, kedy sme sa dostali do toho, že si budeme vyplatiť nejaké dividendy. A v podstate my žijeme tak aj dodnes. My akože nie sme, že dojíči, ale stále sa cítim viac ako investor. Takže sa snažím radšej tie aktíva investovať, ako ich vyberať a nejako míňať. OK, perfekt. Super, tak jo, díky. Máme za sebou první sérii rychlého výslechu. Posloucháte talk show o e-shopu s e-shopáři a než se přesuneme na tu druhou sérii, řekněme, rychlých otázek, tak se Juraj optám na jednu věc. Vy samozřejmě máte, a dneska je hodně známá samozřejmě Bilenka, ale nedávno, rok a půl zpátky zhruba jste rozjeli značku Berberix. Co vás tomu vedlo a v čem se možná tahle ta značka odlišuje nebo proč zrovna jste si zvolili ještě druhou značku než Bilenku? Vieš čo, ja fandím takým značkám, kde, ja napríklad som veľký fanúšik Porsche. A je to preto, lebo keď zoberieme moju starú mamu, ktorá o autách nič nevie, a dáme Porsche zo 64. a z 2022. a zakrieme znak, tak ja som o tom presvedčený, že gro ľudí bude vedieť, že toto je to isté auto a toto je staršie a toto je novšie.
A mňa toto fascinuje pri brandoch, ktorí dokážu toto udržať dlhodobo. A ja v tom vidím, že v tomto je tiež veľká hodnota toho brandu, keď to má tú konzistentnosť. Uh-huh. Že nejdeme všetko a že ani nevieš vlastne, že čo tá firma vyrába a že čo je ich produkt. A Bílenka má ten svoj minimalistický štýl, ktorý je dneska do veľkej miery, že unikátny a veľmi, že rozpoznateľný, aj na 10 metrov, vieš, že to sú naše topánky. A keď sme vlastne, a Bílenka je, že prioritne, že ženská značka, alebo taká, že smart casualová značka pre pánov. A gro teda našich zákazníkov sú ženy a deti. A chceli sme začať robiť, že sneakers. Chceli sme proste robiť tenisky, vieme, že v tom je budúcnosť, chceli sme začať trocha robiť aj trail a track. A aj sme mali nejaké, že malé pokusy. Ja to dneska beriem, že to bolo také, že odbočenie troška z toho nášho pôvodného flowu, aký sme mali mať. A vlastne som sa s tým viacej pohrával, že kokos, my musíme mať ďalší brand, lebo to bude úplne, že mačkopes. Lebo proste Bílenka, s tým, ako vyzerá Bílenka, proste tenisky nadúpané neurobiš. A to mi tak docvaklo pri, ani už ani neviem kedy, pri nejakej aktivite, že musíme urobiť druhú značku. Ja som presne vedel, že čo tá značka má mať, čomu sa má venovať. A potom vlastne vznikol Berberix s nejakou klasickou formou, od nejakého namingu, od toho, že čo ten brand má mať, v čom má byť iný. Takže Berberix je vyslovene sneakersový brand. Teraz sme do ňoho predali aj kategóriu, že outdoor. Úprimne poviem, že na outdoor mala byť ďalšia značka, tretia, ale aj kvôli poveternostným vplyvom, ekonomike a tejto situácii, ktorá tu dneska je, čo asi nemusím hlbšie vysvetľovať, asi ju každý vníma. A Berberix sa nám veľmi dobre rozbehol, hlavne na cudzích trhoch, takže sme brali, že radšej pridáme v tom Berberixe pod kategóriu, ako máme budovať znova ďalšiu značku, lebo každý vie, že budovať viacej značiek je samozrejme, že finančne nákladnejšie aj na ľudskú prácu a podobne. Takže tak, a Berberix je vlastne vydevelopovaná sneakersová bota priamo že do mesta. To sú barefooty na celodenné chodenie po meste, mestská džungla, to je ono. Tak okay. Vznikol úplne celý ten produkt od začiatku. Super, tak jo, perfekt. Tak jdeme do druhé části rychlého výslechu a já se tě hned zeptám na první otázku. Když to vezmeš dneska zpětně, co vám nejvíce pomohlo v tom rozvoji vašeho e-shopu, potažmo Bílenky jako takový? No ja veľmi kľúčovú vec beriem, že sme išli hneď do zahraničia. Mm-hmm. Ani neviem, možno, že už my sme mali určite do pol roka český e-shop a možno do 3/4 roka sme mali .com. A začali sme, lebo ten trh, dobre, ten ja tiež cítim, že sme dosť významne pomohli aj tomu, že ten barefoot je tu nejak vnímaný už na tom Slovensku a v Čechách, ale pred tými 6 rokmi naozaj to tak nebolo. Dokonca je jedna story, že si dal urobiť keyword analýzu na barefoot a mi volal kamoš z agentúry, že Euro ani to nerob, lebo to je tak málo hľadaní na ten barefoot, že tu nemôžeš s tým byť úspešný. Ale napriek tomu teda, keď tomu veríš, tak to spravíš. No a v podstate takto ruka v rukou, z rukou šlo v tom, že sme otvorili vlastne ten .com a tam máš úplne inú stratégiu aj ako vieš chytať zákazníkov. To, čo máme napríklad na slovenskom a českom trhu a hlavne tie začiatky boli také, že my sme tú kategóriu museli budovať. Čiže ty robíš množstvo kontentu, množstvo edukácie, hovoríš, prečo by mali, proste potrebuješ nejaké sociálne schválenie od odborníkov, ktorí to skúsia a ten barefoot začnú nosiť, aby ti povedali, že áno, a tým pádom vlastne ako prekonvertuješ zákazníka z nejakej bežnej skupiny do toho barefootového sveta, aby ti dal šancu. To je že prvý nejaký prístup. Ale potom druhý prístup je taký, že prídeš na trhy, ako je Amerika, ako je celý Dach region, Nemecko, Škandinávia, kde sa ten barefoot vyhľadáva, bežne to ľudia nosia, vedia, aké to má benefity a tam vieš robiť to, že low hanging fruits strategy. To znamená, že ľudia to poznajú, ľudia to chcú a ty sa snažíš iba doniesť ten najlepší produkt za férovú sumu pre tú skupinu, ktorá to už pozná a dokážeš rýchlejšie chytiť zákazníka. Samozrejme, konkurencia je o mnoho väčšia, je to náročnejšie, čiže musíš naozaj ten produkt mať vyladený, musíš im dodať niečo, čo fakt má zmysel, aby tú značku zmenili. A toto bola stratégia, ktorú sme my zaradili vlastne tým, že sme prišli s domenou anglickou alebo americkou a tým pádom nám to akože veľmi fúklo do plachiet a začali sa tie objednávky násobiť. Lebo na jednom trhu dokážeš nejak násobiť objednávky, ale keď funguješ, my dneska, ako si hovoril, sme tak naozaj, že aktívne na 12 trhoch a dneska Bílenka s Berberixom dohromady majú 16 e-shopov v 8 jazykových mutáciách, ale možno už teraz aj pridávame maďarčinu, že neviem, čo je úplne ti poviem, že aktuálne spustené. A
keď tie trhy škaluješ takto, tak vieš na každom trhu rásť. Hej? Že keď dokážeš rásť na jednom trhu, že z 10 objednávok denne urobíš 50 a potom urobíš napríklad 80, 100, no ale keď takto zoberieš tých trhov 10, tak dokážeš tie objednávky vyškalovať o mnoho rýchlejšie. Samozrejme, a ja som asi taký, že prešpikovaný tou diverzifikáciou, že proste pre mňa je to aj také, že to bezpečie. Že nemáš jednu veľkú rybu v rybníku, ale máš veľa malých rýb a tým pádom, aj keď tie trhy niektoré padajú a vieme, že na mnohých trhoch je recesia, tak dobre, tam nerastieme tak dramaticky, ale rastieme na iných trhoch veľmi, veľmi schopne, ktoré nám vlastne ťahajú celý ten balík tých predajov a dokážeme v podstate na tých trhoch rásť. Takže ja by som aj dal také akože posolstvo, že netreba sa toho báť, ísť von, treba stále mať taký sedliacký rozum v tom, hej, že napríklad my sme mali, keď sme otvorili .com a pozerali sme si objednávky, ktoré chodili z Instagramu, z Facebooku a z hociakých iných, však omnichannel je dneska, že povinnosť, hej, to asi nebudeme rozoberať, to asi aj posluchači toto už nepočujú prvýkrát. A teraz ty trackuješ, že odkiaľ ti tie objednávky chodia, keď robíš taký, že globálny marketing, no a keď vidíš, že jednoducho 30% objednávok na dotkom chodí proste z Nemecka a vieš nejaké správanie Nemcov, že obľubujú kupovať v Nemčine a tak ďalej, tak otvoríš aj nemecký e-shop. A budeš ho budovať ako samostatný e-shop. Samozrejme, začneš tam robiť nejaké SEO, začneš robiť v ich jazyku veci, samozrejme musíš mať support v tom jazyku, že každá tá krajina, ktorú máme, má native ako support. Takže takýmto spôsobom dokáže tá firma podľa mňa ľahšie rásť. Alebo, že nemusíš dávať také obrovské zdroje na začiatok, aby si na tie trhy vstúpil. A Bilenka nikdy nebola nastavená na to, že teraz sypeme do marketingu a v nejakom bode sa to prelomí, toto my vôbec nemáme, ten vstup musí zarábať hneď na ten trh. Alebo v priebehu, že 3 mesiacov už musíš vedieť konvertovať objednávky so ziskom. Takže je to pre nás aj taká, že áno, že diverzifikuješ krajiny, ale zároveň nehrotíme to. My to nehrotíme do takej miery, že teraz budeme búšiť marketing niekde a výjde, nevýjde. My sme takí, že dosť opatrní. Aj teraz tie posledné 2 roky sme v takom, že konzervatívnom raste, ktorý ako keby aj tak troška ja z hľadiska nejakého bezpečia troška brzdím, aby sme to neprepálili. A tých príbehov firiem, ktoré to naozaj prepálili so skladmi a s podobnými vecami, vieme, že pri e-commerce je čo je dôležité. Hej, u nás je ešte dôležitý aj ten, že vývoj, že koľko peniazí dávame do vývoja, ale sú tam také 2 faktory a to je, že marža a to je, že sklad. A keď tieto veci nevieš ako keby, že ustáť a matematicky ti to nevychádza, tak potom sa dostaneš do nejakej insolventnosti alebo že aktuálne nedokážeš splácať svoje operatívne záväzky a potom máš problém. Takže preto my ideme teraz v takom konzervatívnejšom móde, máme to rozdelené na viacej krajín, aby sme vedeli stále kontinuálne zdravo rásť. Už som si aj dal sám nejaké doplňujúce otázky, sorry. Hej, som sa snažil nedodpovedať. Super, hele, zase, když se zamyslíš zpětně a vezmeš to i v kontextu dneška, tak kde si dřív získával informace o tom, jak provozovat e-shop nebo jak řídit e-shop a kde dneska získáváš ty informace? No ja hovorím, že dnes je to fest ľahké. Ja keď prídem na tie konferie, aj na ktoré ma volajú, buď či spíkovať, alebo ako len prísť a si to vypočuť, tak toľko toho know-how dneska dokážu tí ľudia získať na množných marketingových konferenciách, nejakých proste stretnutiach ľudí v týchto daných komunitách, že dneska je to super. Keď som začínal, bože, čak to je 15 rokov, už asi takto, že e-shopovo, tak no, kadiako, že kadiako, že to ja som v takej dobe ešte fungoval, že kde ešte, ja neviem, si generoval nejaké backlinky a to nikto neriešil, len hlavne, aby bolo veľa a podobne. Takže že bolo to také zložitejšie. Mal som takú jednu zaujímavú vec, že bol som Mišo Král robí, že Price Mania Academy na Slovensku, myslím, že už to teraz opäť začal robiť také vzdelávanie, tak to som absolvoval, to mi dalo taký, že širokospektrálnejší pohľad od affiliatu, od socialu, od tag manažeru a všetkých týchto vecí. No ja som sa vždycky snažil to chápať tak z takej manažerskej perspektívy. Ani som nemal nejakú ambíciu byť nejaký odborník v analytikse alebo nastavovať PPCčka, ale určite musíš všetkému rozumieť. A toto vzdelávanie dneska je veľmi dostupné. Sú tu aj digitálna univerzita na Slovensku, takže tých poznám. Dneska je toho veľa, odkiaľ tie dáta vieš čerpať. Tá minulosť bola určite
náročnejšia. Jasný. Poslúchaš podcasty, prípadne jaký? Snažím sa, no, hlavne okolo tejto témy, čo sa týka e-shopov, expanzie alebo leadershipu, takže ja neviem, Miša Trubana napríklad, počúvam jeho podcast, tuto EY má podcast vlastne všetkých týchto finalistov s Adelou Banašovou, tak ten som si celý vypočul. A keď mi niekto niečo povie, alebo sa dostanem nejakým dobrým informáciám, ja som ten typ, ktorý násava ako špongia, že ja nie som moc taký, že sadnem si teraz a idem študovať. Ja sa veľmi rýchlo učím a veľmi rýchlo spájam veci, takže v tom bežnom živote, v tých brainstormingoch, v komunikácii s ľuďmi, ktorí majú obdobný biznis, alebo aj nejaký iný biznis a snažím sa aplikovať do vlastného biznisu. Ja som skôr taký, že interaktívno, by som povedal, že experimentálny typ, že si to musím cez tú svoju experience zažiť alebo prejsť a vlastne takýto štýl učenia mi vyhovuje najviac. OK, super. V koľko hodín staváš? 6:37. A v koľko hodín? Tak ja mám dve malé deti, takže je to také, že aj keby som chcel, tak asi nemám aktuálne možnosť na to, že nie. Lebo ťa zobudia, aj keď nechcú. Takže tak, no. A snažím sa, ale už sa snažím chodiť, že skôr spávať. Mm-hmm. Že ja som bol vždy taký ten nočný typ, že ja som tak ako vyspávala, ako keď som nemal decka aj do 9 a tak a chodil som spávať aj o polnoci, o jednej. A teraz sa snažím aj o tom, čo sa viacej osvedie. Celý život sa spoznávame a veľa mi pomohlo to, že som sa aj ja lepšie počas toho života spoznal a mne viacej vyhovuje ísť spať okolo 10, ideálne pred 10 a ideálne od 5 už nejesť. To som akože v najlepšom stave. Potom sa zobudím úplne 6:30 akože na speedovaní. Mm-hmm. OK, to som sa práve chcel zeptat, to bola druhá otázka, v kolik chodí spát, takže to ste kon odpovedel. Jak dlho pracuješ v pracovní dny? A jak dlho o víkendech? Jestli pracuješ i o víkendech? Ja si myslím, že keď niečo ľúbiš a to robíš, tak tam nemáš také to, že ja to ani ten work-life balance, ja to ako keby úplne, ako toto není asi môj štýl. Ja mám skôr, že životný štýl. A ten životný štýl by mal byť, že práca, aj to, čo ťa baví, aj nejaký oddych, a malo by to mať taký, že pekný koláč by si z toho mal vedieť vždycky upiesť. A snažím sa to tak akože kontrolovať, hlavne akože chcem aj s deckami svojimi trávimi čas, so ženou, takže, ale vieš čo, aj dovolenky, ako tento rok som sa troška, som rodine trocha poplnil resty, ktoré som mal z minulosti a boli sme na niekoľkých dovolenkách, ale vždycky tá dovolenka bola o tom, že proste mňa to zaujíma, čo sa deje. Vieš, ja si otvorím ten mail, ja neviem, no tak niektorý deň som porobil, že pol hodinku maily, niekedy už som si dal, už ma to nebavilo ležať na pláži, dal som si aj 2 hoďky. Takže ja by som povedal, že pracujem tak nejako kontinuálne, ako cítim. Samozrejme, keď som v office, tak sa snažím byť naozaj že produktívny, lebo tých povinností je fakt toľko, že keby som nebol produktívny, tak to nestíham. A delegovať každému ownerovi projektu. Odporúčam, delegujte tak rýchlo, ako sa bude dať, lebo zistíte, že tak, ako delegujete, tak toľko toho dôležitého prichádza, že aj tak to stíhate akurát. A vlastne, keď toto celé rozbehnete, tak aj ten projekt môže rýchlejšie rásť. A ešte by som povedal to, že ja sa stále snažím aj v tom riadení tej firmy, aj v tom nejakom pracovnom workflowe pracovať, takže aktívne vedome s paretovým pravidlom, že 20% aktivít, ktoré robíš, ti prinášajú 80% výsledkov a 80% aktivít, ktoré robíš, ti prinášajú 20% výsledkov. A ja si dneska dávam bacha na to, aby som bol stále v tých 20%, ktoré robia najväčšie výsledky. Tak sa tam akože vedomo držím. A keď už vidím, že od toho odchádzam alebo sa tam zamotám, tak hneď, že kámo, deleguj, toto daj niekomu urobiť. Alebo to nerob vôbec. No a potom to je také, že fajn. Ale nemám ako, ja keď aj hovoril si o tých podcastoch, že počuješ niektorých tých úspešných ľudí, že majú tak nalinkovaný život, že ráno od 5 má diar až večer do 7 a má tam presne sloty na to, kedy je so ženou na večeri a tak. Toto ja nemám. A ani by som to asi úplne nechcel takto mať. Ja mám rád slobodu. A ja si tú slobodu ako aj sám chcem dávať. A toto by boli také pre mňa, že ustrihnuté krídla. Takže už teraz v týchto fázach si normálne, že keď mi fakt ako tá hlava nejde a stáva sa to, tak akože nebojem s veternými mlynmi, proste si poviem, že koniec. Akože dneska to asi balím, môžem ísť s kolegami, ja neviem, radšej na pivo, alebo na kávu, alebo niečo. A bavme sa, poriešme nejaké iné veci, ale nejdem sa premáhať teraz, že ideme robiť finančný plán. No keď na to nemám proste aktuálne mozgovú kapacitu, tak ho nerobím, lebo by som ho spravil zle a to nechcem. To je bolo ešte nezodpovednejšie.
No jasný, no. Jaký sú tvoje silné stránky? Neuveríš, dneska som tu mal pani z Galupu, lebo som si robil Galup pred asi 4 rokmi. A mi robila také, že vysvetlenie tých silných stránok, tak som si to tak akože obnovil. Tak dovieš to aktuálne, možno neuveríš, môžem si to aj otvoriť. Že čo je, aj že mám to nejako otrekované. Aha. Ale ja som ten, že akčný, maximalizujúci, futuristický týpek, ktorý vidí v budúcnosť, to vizionárstvo je podľa mňa úplne, že moja že silná stránka a mám aj také tie kompetencie v tých silných stránkach, že to dokážem presunúť do toho kolektívu, to znamená, že dokážem to tak odkomunikovať ľuďom, ktorí to pochopia, že pochopia, čo myslím, pochopia aj tie následné kroky. A podľa mňa ešte môj veľký talent je, že ja vidím tie talenty v tých ľuďoch, častokrát aj viac, ako ich vidia oni. A ja sa snažím, a toto je vlastne aj celá firemná kultúra je u nás na tom nastavená, že vieš, a ja viem robiť v Exceli contingenčné tabulky, ja neviem, čo sa ja viem naučiť, ale pre mňa je to utrpenie, tak nebudem to robiť, keď mojou silnou stránkou je naozaj, že to vizionárstvo a to ako keby, že pretavovanie toho, že ako to bude za 5 rokov do nejakého dnešného biznisu, tak sa venujem radšej tomuto. Radšej budem robiť obchod, radšej budem prítomný pri stratégiách, radšej budem mentorovať ľudí a učiť nejaký že stredný manažment, aby sa dostali zase ďalej, aby tá firma mohla rásť. Takže ja to akože plošne aplikujem na celú štruktúru do maximálnej miery, ako sa dá, aby sme robili so silnými stránkami. Lebo presne, každý sa vie naučiť robiť všetko. Ale na niečo mne ide úplne, že prirodzene a potrebujem na to o mnoho menej energie ako niekto, tak to budem robiť. Lebo ak máš na to ten talent, tak vtedy môžeš byť to majster. Inak sa dokážeš prepracovať na nejakého lepšieho seniora a s vysokým utrpením. Takže si to čekujem, že kde mám tú energiu aj v tej dennej rutine a čo mi tú energiu dáva, tak tam sa snažím byť naozaj že najproduktívnejší a najviac to tam vyhajpovať. Jasné, musíš riešiť dáne, účtovníctvo a všetky to veci. Ja neviem, ja som ešte nikoho nestretol, toto má rád z týchto majiteľov firiem. Ako musíš to robiť, musíš tomu rozumieť, ale ako nechcem sa v tom topiť. Nechcem sa v tom topiť, nájdem radšej človeka, ktorého je to naozaj silná stránka, ktorý to vie robiť a proste len ho budem nejakým spôsobom dozorovať, mentorovať a budem spájať ten big picture. A to si myslím, že aj ten CEO by mal robiť. By mal mať najväčší nadhľad nad celou štruktúrou, mal by vidieť niekoľko rokov dopredu a mal by vedieť charakterizovať tie silné stránky v tých ľuďoch a podporovať ich v tých silných stránkach, aby vlastne si budoval nasledovníctvo, aby tí týmy vedeli rásť. Lebo ja naozaj fandím takému tomu Baťovému princípu, že vychovávajme si lídrov, vychovávajme si ich zo spodu. Áno, nie vždycky to je možné, hlavne aj pri firme, ako sme my, proste, ktorá rastie násobne, tak nedokážeš. Ja neviem, si mal 20 ľudí a teraz nedokážeš z 20 urobiť 20 členov boardu, že to je utopia, ale vykoncentrujeme to najlepšie, čo sa dá a podporme tých ľudí, ktorí sú, lebo aj tá lojalita je pre mňa v biznise veľmi dôležitá. Tak sa to snažím aj tak oplácať. OK, skvělý. Zmenili sa nejak ty tvoje vlastnosti za poslední 4 roky, jak říkáš, že si dělal ten test po 4 letech, nebo to máš furt stejne, nebo sa tam i čo je tak. Že vraj to sa nemení, že úplne že minimálne. Aha. Ale tak som niečo vieš aj tak, že odpracovať, že toto sú talenty a potom máš že nejaké že skilly. A tie skilly, tie sa mi určite niekde posunuli, tak to delegovanie, to už ako to je taký ten začiatočný, a ja to vnímam pri mnohých ľuďoch, že ako vieš, že to robíš najlepšie, a teraz daj to niekomu inému robiť. Hej, že a prejsť cez túto bariéru, tak toto sa mi zmenilo, že úplne, už vlastne ako hneď uvažujem, že kto to spraví. Takže to delegovanie. A druhá vec, že o mnoho viacej sa tak akože viem naštvať. Hej, či o mnoho menej sa viem veľa naštvať, že kedysi ma vedelo naštvať, kadečo, keď tam niekto, ja neviem, prišli zlé podrážky alebo neviem čo, tak mňa už klepalo, tak som sa naučil s tým pracovať, že dneska, a je to asi aj tým levelom stresu, že keď každodenne riešiš väčšie a väčšie problémy, tak potom už tie, ktoré boli kedysi kaže obrovské, tak už dneska ich bereš ako malé a ich až tak neprežívaš, a to sa tak snažím vždy si tak rozdýcham, sa tak zase sústredím trocha viacej do tela. A zistím vlastne, že o nič nejde, že sú o mnoho väčšie problémy. Takže toto sa mi asi zmenilo. A ešte by sme asi kajčo našli, ale tak to mi tak prišlo z prvej. To bude asi správna odpoveď. Super. Jaký sú tvoje slabé stránky? Vnímáš nejaké i slabé stránky? No, keď si akože významne, že futuristik, vizionár a ešte tam máš aj tú schopnosť to premieňať, tak väčšina ľudí, ktorí toto má, tak má tú slabú stránku a to je tá trpezlivosť.
Hej, že tá, to je akože moja slabá stránka, na to musím akože robiť, že som netrpazlivý. Kámo, pome bobia hneď a ja som strašne rýchly. Hej, že mňa proste ako pre mňa komunikácia s takými tými úplne, že premýšľajúcimi, rozvážnymi ľuďmi, ktorí už si už rozklesia, vieš, akože ja kokos, akože to je pre mňa challenge veľakrát. Takže tá trpezlivosť a to pomalé tempo, to je, a niektoré veci musíš robiť pomaly, hej, že ako viem s nimi komunikovať lepšie, ako som vedel, ale stále je to pre mňa, že challenge. Jo, stále jo, je to challenge. To máme možná hodně toto podobný. Já si teď vzpomínám, jak jste o tom bavil, tak měl jsem jednoho člověka taky u sebe v e-shopu a ten vždycky chodil kolem mý kanceláře pro faktury do tiskárny a chodil jako pomalu, až si pískal, víš. A já mu tenkrát říkal, hele Tomáši, nechtěl bys trošku přidat? A on se na mě tak jako jenom podíval a řekl, a co jako tady mám dělat, to mám tady běhat? Víš, to jsou ty lidi, kteří nerozumí tomu, že je potřeba ty věci, jako by to jako fakt střílelo a lítalo, ale no jasně, no, chápu to. No, no je to někdy challenge, ale já to zase berem, že to je tak jako, že to je, ten, to je tá pôda na to, aby si na sebe pracoval. Že niečo ti to zrkadlí, pre niečo to tak je a že skús to prijímať, lebo však ako bojovať so svetom je o mnoho náročnejšie, ako ho prijímať. No jasne. Co deláš pro svoje zdraví? Vieš čo, snažím sa, no ja, akože, ja mám také fázy, že ja niekedy športujem pol roka naplno a potom zasa veľa ciest, pracovných, obchodných a tak ďalej, tak troška tak polavujem, ale ja mám malého Messiho doma, takže ten balí futbal úplne, že na svoj vek brutál, tak ja sa s ním niekedy to odchytám v ránke, alebo s ním si dávam nejaké tréningy. Teraz sme boli zo párkrát spolu behať a ja už niekoľko rokov, tak poviem, že tak, v takom, že hobby verzii, že tajský box a box a to tak akože kombinujem. Asi tak. Ja mám rád také tie dynamické, rýchle športy. Občas si zacvičiť do gymu na chrbát, aby som držal pohromade. Takže, a ešte mám rád rýchle auta. Keď máš také, že dobre sa vyšantíš niekde, tak potom z toho si nemaj narobený. Si nemaj spotený z toho. Tak to ja beriem tak, keby som zabehol. Vieš, keď prebehneš takto 50 kilometrov a píšti to v každej zatačke, tak potom si z toho aj celkom taký, že cítim, že som spálil nejaký kilogram. Ale nejakou jako pravidelnosť, že bys měl, že každý druhý den chodíš cvičiť, nebo že každý den cvičíš, to zase takhle nemáš. Proste, jak to přijde, tak... Snažím sa určite aspoň dvakrát za týždeň. Uh-huh. A dva až tri, no. Uh-huh. Dva až tri sa snažím a či už si idem zaboxovať, alebo tam dám gym, alebo som si teraz bol zabehať, tak akože taká aktivita, aby som aj vypol hlavu, vlastne ona je úplne ideálne, keď ten šport robíš troška vedomejšie, že vlastne ako keby, že vypínaš, hej, lebo proste akože na tej riaditeľskej stoličke to máš toľko taskov a toľko tých povinností, že tu máš na 5 rokov robotu, hej, takže ako v podstate akože neexistuje stav, že a už sme dorobili a chill, že no neexistuje, lebo keď ty vidíš všetko dopredu, tak tam sa ti zase ten vlak tých procesov a povinností sa ti tí vagóniky skladajú a v podstate ako tento šport alebo aj tie autá, mne to pomáha v tom, že na chvíľku vypnúť a na nič iné nemyslieť a byť prítomnom okamihu a to je podľa mňa že najväčší taký že detox, ktorý ja potrebujem. Popíšte tvoj bežný pracovný deň, jak vypadá. Jestli sa dá udelať nejaký bežný pracovný deň. Tak mimo toho, že ja aj dosť cestujem v zahraničie, minulý rok som mal asi 15 takých že týždňových ciest, Portugalsko, Taliansko a tak ďalej, Nemecko. No a keď mimo tohoto, tak to je samozrejme že taká že rozbitá rutina a tam riešiš samozrejme, to mám nafulované a idem meeting za meetingom, lebo však chcem byť efektívny, zbytočne som tam nechodil. Ale mimo toho, akože zobudím sa ráno, ja keď si urobím taký že ranný rituál, tak mám úplne že super deň. A môj ranný rituál, keď stihnem, tak to je také, že si sadnem, urobím si senču zelenú, urobím si pekne čajík, sadnem si do tureckého sedu na gauč a trocha si robím také, že to naciťovanie tela alebo takú, že tú energetickú vlnu a som tam v prítomnosti, potom si pekne vypijem čaj, pozerám sa ako na slnko a mám pustenú nejakú takú, že reiki alebo nejakú takú, že chillovú hudbičku, ktorá má alebo nejaké mantričky a tak ďalej. Takže toto si ja vypočujem, dám si čajík, potom sadnem, naštartujem autičko, vypečem si hudbu, otvorím si striežku, keď je pekne a prídem do ofisu a to mám nabité, že na bomby, takže to mám taký, že meeting za meetingom, hlavne sú to stretnutia, že s tímom, s našimi tímlídrami alebo sú teda šéfovia jednotlivých oddelení, kde v podstate takto mám diár, ja neviem, na 3-4 týždne mám vopred, čo sa asi bude diať
a toto celé absolvujem a potom sa snažím sa takže o 5. chodiť domov a venovať sa deckám a rodine. No a potom si ešte niečo večer kúknem, nejaké maily, alebo si pozriem nejakú takú tú časť, ktorá má úplne, vieš, takéto, že nechce sa ti do toho a ja mám takéto, že nechce sa mi do toho, napríklad, že zmluvy alebo podobne. A to už mám, že to už, že to už, ja už to dostávam, že vykoncentrované, že už to už mi pozrie proste niekto z oddelenia, vyznačí žltov a tak ďalej. Toto je pre mňa, že ubijajúce. Takže účtovníctvo, zmluvy a podobne, to je pre mňa, že nutné zlo, ale akože musím to robiť. Tak to si niekedy tak dávam, že samostatne, že si to tam niekedy dám, že buď večer si to pozriem, alebo hneď ráno potom čaj si to pozriem. Tak tomu sa ešte tak stále, že to by som si akože vedel by som sa riadne skaučovať, že toto akože by som sa vedel sám seba riadne dokaučovať, že toto nerobíš úplne dobre. Na to som si ešte ako keby, že nenašiel ten úplne, že taký, že systém, že teraz si to dám na taký slot na ten deň, neviem. Tak asi. Není to úplne, že také, že nalinkované na bomby. Ja to tak nemám. Ja viem, že to mnohí lídri takto majú, ale ja som ešte do toho štádia nedospel. Mám aj ten život rád. Podľa mňa sme tu, vieš, aj tie práci trajme toľko času, že užívajte si aj ten život. Že nie je to iba o tom byť najlepší v tom a všetko toto posunúť. Ak budeš nešťastný, tak ti to bolo na prd. A ja som mal aj také, že obdobie, akože, že som veľa ako keby makal na tom osobnostnom rozvoji, ja neviem, či už som bol, ja neviem, týždeň v tme, alebo ja neviem, že ayahuasca, kadečo, som sa snažil proste aj troška za ten obzor pozrieť. A toto mi zase dalo to, niektoré, čo je niekedy tak akože v rozpore s tým manažerským svetom, že proste aj, nechaj taký ten flow trocha, že nechaj ten flow toho života, že nedrž to všetko úplne na bomby, nebuď taký proste skostnateli. A ja sa to snažím tak akože kombinovať trocha, možno až aj v tom biznise, a mi to potom pomáha. OK. Jaký jsi šéf? Jak sa vyvíjíš i v čase ako šéf? A ja si myslím, máme také, že každý rok robíme dotazník spokojnosti a podobne, tak akože dostávam výborné akože referencie na to, ale ako na svoju prácu, ale myslím si, že hlavne sme ľudia. Ja mám takú základnú, že my sme hlavne ľudia. A nikdy sa nepozerám na ľudí, že ja som tu a niekto je tu. Ja sa pozerám na ľudí takto. A hlavne sme ľudia a potom sme, že CEO a niekto. Že pre mňa to má vždycky väčšiu hodnotu a preto si myslím, že aj tí ľudia cítia, že som supportatívny šéf, taký, že kamarátsky. Samozrejme, sú určité, máme každý svoju rolu, a sú také dve sestry, ktoré chodia spolu. Jedno je, že sloboda, a druhé je zodpovednosť a oni musia byť vždy spolu, inak to nefunguje. A snažím sa to aj v tých ľuďoch rozvíjať, že keď chceš, ja ti nebudem dýchčať proste za uchom, ale musí to fungovať. Áno, a keď to nebude fungovať, tak potom áno, prichádzam a začínam proste aj naozaj s tými možno nepríjemnejšími otázkami a začínam potom do hĺbky vlastne patrať, kde sa stal problém. Inak tých ľudí supportujem a snažím sa im hlavne ako, že by tak mentorsky pomáhať, že ako by to riešili. Čo sa zmenilo za tú dobu, tak ja som mal jeden svoj problém, ktorý som nevedel úplne, že z začiatku tak na sebe diagnostikovať a to, že my máme takú proste firemnú kultúru, že veľmi priateľskú, ja mám najlepší kamošov tu vo firme. A aj trávime spolu kopec voľného času aj na rôznych akciách mimo firmu a my sme fakt taká, že komunita, taká, že rodinné, to tu je dosť. A ja som sa veľmi ťažko s ľuďmi lúčil. A už sa to snažím rozdeľovať, že proste ty, keď sa ťažko ľuďmi lúčiš, tak robíš zle svoju pozíciu šéfa, hej? Že to je proste akože, to je tiež problém, lebo brzdíš svoju firmu. A dnes si myslím, že som o mnoho silnejší v tom sa rozlúčiť s ľuďmi, aj keď ich ako osobnostne naozaj mám rád, ale proste vidím, že to nedávajú, nestihajú. Áno, a tým, že tá firma proste, ja neviem, vyrastie proste z pár 100 000, ja tento rok verím niekde, že možno okolo 20 miliónov, tak proste tí ľudia to nedajú úplne. A keď to nedajú, tak ich proste buď treba niekde premiestniť, alebo aj vymeniť. A tomto sa cítim o mnoho silnejšie, než som bol doteraz, lebo ma to takéto kamarátske srdce ma brzdilo. Ale to tiež v tom biznise musíš mať nad tým kontrolu. OK. Ty si říkal, že ako CEO máš často úkolů a práce na 5 let dopředu a že aby se z toho jako nezbláznil. Jaký máš obecně zásady, řekněme, v time managementu nebo v těch věcech? Jakou tam máš prostě
pro sebe nějaký takový pravidla, podle kterých se řídíš. Opravdu je mi to jasný, že jo, to vnímáme, člověk má těch věcí vždycky hodně, tak jak ty říkáš, aby se z toho nezbláznil a zároveň posouval tu firmu dopředu, posouval ty věci dopředu a vybral si z toho v úzovkách důležitý, co máš dělat. Naznačovat pareto pravidlem, že jo, a tak, jasně. Jasné, no to jsou v podstatě pro mě také, že základné věci jsou právě to fungují tím paretovým pravidlom a ty věci, které robí největší výtlak a mají největší váhu na tom, kde se to bude uberat, tak ty rob prioritně. Mm-hmm. Nečakám na dokonalosť, že úplne všetko bude tip-top, lebo proste potom sa nikde neposunieme. To musí aj takže vyzrieť. Takže že toto je asi jedna vec. A druhá vec je to delegovanie. To je to delegovanie v maximálnej miere, ako sa dá. No a vlastne aj tretiu vec sme prebrali, a to podpora silných stránok v tých hľadoch. Takže to sú ako keby že moje také, že tri manažerské heky, ktorým sa snažím multiplikovať to, čo tvoríme. OK, skvělý. Tak jo, posloucháte talk show o e-shopu s e-shopáři. Dnešním hostem je Juraj Fervary, majitel e-shopu Bílenka a my jdeme do třetí série otázek. A tou mojí první otázkou v této třetí sadě je, jestli sleduješ vaši konkurenci a případně ano, co ti tohoto sledování nějakým způsobem přináší nebo jestli ti to něco přináší. Ano, vnímám, sledujem a prináša mi to iba to, že proste musíme napredovať a ja som od začiatku bol nastavený tak, že my budeme svetový líder v tom, čo robíme a to je jednoznačne naša cesta. Takže chceme byť že svetový líder vo vývoji a výrobe barefootov všade, kde nás ľudia budú chcieť. A my máme tak nastavený aj mindset, takže my sa snažíme byť vždy tak aspoň dva kroky vopred. Že vyvíjať veci, ktoré proste ešte nikto nevyvíja, robiť na projektoch, ktoré ešte sú možno tiež aj s tým barefootom, že ešte aj čo to je too much, takže my máme dneska v šuflíku toľko vecí, že ak len polovica z toho vyjde, tak akože pecka. A úplne až takže takéto futuristické uvažovanie, že ja tú budúcnosť vidím, nechcem úplne že prezradzať, rád by som ti povedal, ale to by som aj možno veľa povedal, ale jednoznačne musíme byť my takže. A nechcem, aby to ani zle vyznelo, že nesnažíme sa súperiť s barefootovými firmami, snažíme sa súperiť s mainstreamovými firmami svetovými, ktoré robia normálnu že obuv. My nie sme tu na to, aby sme si kradli zákazníka z barefootového spektra, ale my chceme konvertovať, a to je aj naše poslanie, my chceme konvertovať zákazníkov, ktorí nosia bežnú, častokrát nesprávnu obuv, na tú barefootovú obuv, a toto je vlastne ten aj tá pridaná hodnota tej firmy. Takže preto, keď toto robíš, tak ty ako extra sa úplne nezamýšľaš, že čo konkurencia robí, že s čím ako keby že prišla, alebo častokrát sú to aj takže podobné modely, alebo vieš, teraz vzniklo strašne veľa firiem barefootových, jak huby po daždi a áno, akože sledujeme ich, ale proste tak zase robia iba nejakú tenisku, nejakú poltopánku, že my už myslíme, proste my už vyvíjame projekty teraz, ktoré verím tomu, že na budúci o 2 roky prídu, ktoré budú zase úplne že game changerom v celom tom segmente. A toto sa snažíme čerpať hlavne na veľkých výstavách v Miláne, v Nemecku. Proste náš tím, ja neviem, ak dizajneri a technológovia minimálne 6 až 8 krát chodia ročne na tieto výstavy, kde sa nebavia o barefoote, kde sa bavia o trendoch budúcnosti, kde sa bavíme o sustainability, kde sa bavíme o tom, o materiáloch, kde sa bavíme o rôznych týchto kompostovateľných technológiách, upcyclingu a všetkom. My sa snažíme byť tam. To je vec, z ktorej sa snažíme veľa brať a dávať to do nášho segmentu. Takže áno, konkurenciu vnímaš, je to jasné, trackuješ, viem aj zhruba, aké majú čísla, jasné, ale není to niečo, s čím by sme akože tam by sme investovali veľa času do toho. Jasný. Částečně jsi to už nakousl, že vzniká v průběhu cesty celá řada nápadů a věcí, které se dají realizovat a které se pak dají prostě převést do praxe. Tak jak osobně pracuješ s těma nápadama, které tě napadají, jak je pak filtruješ, který třeba posouváš dál do nějakého, řekněme, fáze vývoje a který třeba nakonec pak skrečuješ a řekneš, toho to nebudem dělat. Protože samozřejmě těch nápadů a myšlenek máš určitě celou řadu, že jo, to je jasný. No tak to je také, že velmi individuálné. Ja sa aj veľa snažím supportovať ten tím tých ich nápadov, lebo oni sú o mnoho lepší špecialisti v tom už, čo robia ako ja. Mm-hmm. Takže snažím sa vykoncentrovať tie najlepšie nápady odtiaľ a tie podporovať. Niektoré nápady si niekde zapíšeme na stenu a povieme si, že budeme sa im venovať na budúci rok alebo podobne. To je taká, že jedna časť.
No a ja sa snažím tiež, proste je to Taliansko a podobne, tak snažím sa tam chodiť, nie až tak často, ako chodia naše týmy, ale tiež aspoň 2-3 krát do roka idem a snažím sa nácitiť, ako keby, že tú vlnu, ktorá prichádza. Ja si myslím, že toto je fakt akože moja silná stránka, lebo ja neviem, ja som napríklad, že 10 rokov nie meso, hej. A ja si pamätám, že pred tými 10 rokmi, keď som ja niekde povedal, že som vegán a podobne, tak sa na mňa dívali, že som UFO. Ale áno, ja som cítil, že to je trend budúcnosti a dneska už koľko ľudí proste sa tak stravuje. Neviem, že sú úplne že ortodoxní, ani ja nie som až taký, že úplne ortodoxný, ale ten trend tu je a ten trend sa nejako vyvíja. To isté bolo aj v nosení detí, to isté bolo aj v joge, to isté bolo aj v proste v barefootoch. Ja si myslím, že mám na to taký nejaký prirodzený talent, že nejak idú okolo teba tie veci a že toto je zaujímavé, toto by mohlo fungovať. No a toto všetko, aby nejako hralo, tak musíš byť naozaj, že počúvajúci, ale počúvajúci na také, že hĺbšie úrovni, že fakt ako keby, že chceš a tie informácie príjmaš a tam sa ti to niekde šrotuje a z toho niečo vyjde. Ale aby som teda vec neodpovedal, keď som sa troška zamotal, tak áno, že vo svete, z týmu a potom takéto connection cross rôzne industry. Hej, že množstvo vecí aj do barefootov sme donesli z iných industrí, ako je Schubert. Mm-hmm. A že jak pak tam děláš takovej třeba ten řez v těch věcech, že samozřejmě těch nápadů je víc, než se pak realizuje těch věcí, tak jak je potom filtruješ ve smyslu toho to škrtneš a toho to pak zrealizuješ. Zase by som povedal, že Paretovo pravidlo funguje aj v tomto. Jo. Že treba si pozrieť, že vymyslí aj, prídu mi tu dizajneri, aj technológ donese topánku, že bomba, ale ja pozriem, no dobre, tak ako porujeme si data, že čo sa predáva. A pozrieme si data, čo sa predáva, teraz je tu, že ja neviem, kikiriki, zeleno, modro, neviem, aká svietelkúca, toto, že to je síce pekné, ale k tomu o mnoho menej uletené modely sme mali tieto a poďte sa, koľko sa ich predalo a poďte sa, koľko sa predalo štandardných farieb, tak že urobme, ale nevenujte tomu teraz nejakú extra veľký fokus, robme to, čo naozaj sa aj predáva, čo ľudia chcú, lebo najlepšie je robiť, áno, byť vizionársky, byť o pár krokov opred, ale dodávať trhu to, čo chce. Že ty ešte dodávaš iné topánky, ako sú oni zvyknutí mať a ešte aj inak celé, že to už je, že aby tam nebolo toľko prekážok na to skonvertovanie toho klienta, že urobíme super vec, ale vlastne nikdy to nedostaneme medzi ľudí. A toto je tiež často problém. A áno, aj my sme mali aj veľa projektov a dneska mám už naozaj tie gule aj proste projekty pozatvárať. Že sa nepozerám, že ty kokos, že koľko sme do toho naliali. Nie, no ja to už beriem, že to je súčasť. Že proste nie každý vývojový projekt, ktorý riešime, musí výjsť. A nebudeme sa zubami nechtami ho držať, aby sme ho dokončili, tak proste niektoré púšťame. Proste, áno, máme sa projekty, na ktoré sme robili že 2 roky a proste nevyšlo to úplne, ako sme chceli, alebo máme, že kompostovateľnú obu, proste už riešime koľko 3 roky a stále ako keby, že to není, že úplne top. A potom to je také, že niečo vieš, že pustiť úplne, že je to hlúposť a niečo vieš napríklad s tou kompostovateľnou obuvou, tak vieš, že nečakáš na dokonalosť a púšťaš to počas postupne to, čo máš. Hej, aj vďaka tomu, že máme taký cieľ, tak dneska drvivá väčšina obuvy, ktoré máme, je fakt, že z recyklovaných, upcyklovaných materiálov, proste, že rôzne veci, ktoré sú použité nejaké, z plástov, z mora, všetko, proste všetky tieto top sustainable veci sú dneska v našich produktoch, aj preto, lebo sme mali veľký cieľ a máme ho. A tento rok kompostovateľnú obu ešte nevydáme, ale vydáme, že full biodegradovateľnú. Hej? Takže netreba proste, vieš, taký, že ten prístup je, že aký je silný ten cieľ, hej? Že tá kompostovateľná obu, to je, že silný cieľ, tak proste budeš púšťať postupne to, čo, aké máš možnosti a proste niektoré projekty, ktoré ani neboli možné realizovať, tak proste ich necháš, proste nech dožijú tú svoju časť a sme sa niečo nové naučí. OK, super. Takový ten názor, který kolem sebe často slyšíme, já si myslím, že ty to taky určitě zaznamenal od různých majitelů e-shopů, kdy se s nima bavíš o tom, co je důležitý pro to, aby ten e-shop dokázal dneska uspět, tak hodně lidí říká, musíš mít nízkou cenu, protože zákazník hledá tu nízkou cenu. Sdílíš tohle ten názor, nebo jak se na to díváš ty, že prostě prorazíš dneska pouze nízkou cenou v úzovkách? Pozri, jak to je otázka, že jakou chceš robit přidanou hodnotu a i kvalitu. A ja som bol vždycky nastavený, však aj o tom Porsche som nerozprával úplne že náhodou, tam mnoha je veľa aj podobností s nami, ako sa my veci snažíme robiť. Takže že ak robíš vysokú pridanú hodnotu, naozaj Bilenka dala, dneska už to budú že milióny do vývoja, developmentu toho, čo robíme,
tak akože nemôžeme mať najnižšiu cenu a nemôžeme mať takú cenu, ako keď to potom niekto chytí v nejakej malej firmičke, nejak to opajcne, urobí to plus minus rovnako a hodí to potom o 20 eur lacnejšie. No tak ten, kto to vyvíja, ten, kto to vydevelopuje, ten, kto ten trh stavia, tak akože logicky dá rádovo viacej zdrojov do toho, tak a priniesie aj podľa mňa o mnoho väčšiu pridanú hodnotu, no tak nemôže mať cenu proste niekoho, kto to proste ako kebyže nejako zosekal, urobil, aby to bola plus minus to vyzerá rovnako, aj keď to má úplne iný matrož, úplne inú podrážku a tak ďalej, tak akože to nemôže stať rovnako, logicky. To proste ani ekonomika nepustí. A ja som vždycky bol za to, že robíme prémiové kvalitné veci a ja sa nechcem za svoj produkt hanbiť. Takže ja nechcem vyrábať nejaký, že low cost. Jasné, že by sme vedeli posekať kosty. Jasné, že by sme ich vedeli. Ale ako nechceme to robiť, lebo máme dlhodobú viziu. My nebežíme teraz, že bežíme, že 6-7 rokov a mám v pláne exitnúť firmu. Nemám. Keby som chcel, už som mohol exitnúť dávno. Takže že ja mám dlhodobú stratégiu, proste je to ako moje decko, takže ako so svojím dieťaťom tiež neriešiš, že či mu kúpiš, keď máš na to možnosti úplne najlacnejšie jedlo, či ho dáš do najlacnejšej školy, neriešiš to. A to, čo dáš energeticky do tej výchovy dieťaťa, tak ak máš niečo srdcové, ako je tento projekt pre mňa, tak proste tiež to nebudeš robiť s tým projektom a s tou značkou. Takže vôbec to ja akože nevidím, že cena je nejaký problém, ale cene musí byť priamo úmerná pridaná hodnota, ktorú dávaš. Takže ak dávaš vyššiu pridanú hodnotu, maj vyššiu cenu. Ak proste robíš niečo, že si nič nevymyslel, robíš to mačko psa nejakého skopirovaného, no tak jasné, že sa očakáva, že budeš predávať, ja neviem, barefooty za pajdu alebo ja neviem koľko, jak to vieš niekde v Číne vyrobiť, ale to tu na v európskych podmienkach fair tradeovo, fairovo platiť ľuďom a aby to celé hralo, to sa proste nedá. Takže akože u nás určite nie je cieľ byť najlasnejší, my chceme byť najlepší. Jasne. Přesně toto já takhle často komunikuji s e-shopama, se kterýma pracuju ve svým e-shopping mastermindu, tam se o tom často bavíme a já říkám, jasně, to je takový to pravidlo a to si teď potvrdil i ty, když dokážeš zvýšit hodnotu toho zboží v očích zákazníka, tak v tu chvíli nemusíš řešit nízkou cenu. Pokud to nedokážeš vydefinovat nebo udělat, tak samozřejmě ten zákazník se pak rozhoduje podle i nízké ceny a seš trošičku v začarovaném kruhu. Takže přesně jak jsi ty řekl, zvýšit tu hodnotu, ať to je toho produktu, toho brandu, těch věcí, těch tvých služeb, v očích zákazníka, aby byl ochoten za to zaplatit, ta cena nemůže být vysoká, musí být dostupná a férová, ale já říkám taky, nemůže být nejnižší, protože nejnižší rovná se nejslabší na trhu a to prostě není asi smyslem. Ale přesto prostě bohužel se na to dneska hodně e-shopů takhle dívá a to jsou většinou ty e-shopy, kteří prostě se v ničem neodlišujou, no a nezbývá nic jiného, než prostě vzít a dát nejnižší cenu, no ale to je cesta do pekel, že jo, to je jasný, jo. Tak sú rôzne stratégie biznisové, ako no, každý, jasný, no. Nejaký iný prístup, ale dobre si povedal jednu vec a tu úplne s tebou zdieľam, že zvýšiť hodnotu v očiach zákazníka alebo v používaní zákazníka. Lebo ty môžeš tiež robiť na svojom projekte, ty si myslíš, že toto je tá časť, ktorá je pecková a tu si vybomboval, tu si priniesol najväčšiu hodnotu, ale počkaj, chcel to vôbec trh toto? Hm. Že to je dôležitá vec, že ty v mnohých, aj my sme tiež mali niektoré projekty, sme priniesli po nás úplne brutálnu hodnotu, ale potom zistili, že počkaj, ale v tomto zrovna toto ten trh nechce. Že to sme, buď sme preskočili dobu v niečom, alebo proste sme úplne, že cieľovku zle zacielili, takže vždycky to musí súvisieť naozaj s tým publikom, ktoré riešiš, lebo to máš akože áno, že rúžovo, červeno, žlto, neviem aké boty, proste ako niekto si povieš, že sú cool, ale proste keď sa najviac predávajú čierne, hnedé, smotanové a biele, no tak proste na čo to budeš na tomto produkte zvyšovať? Chápeš, že tu urobíš niečo extra. Takže to je tiež kľúčové. No jasne, jasne, jasne. OK, super, tak jo, díky. A my se přesuneme plynule do závěrečné série několika posledních otázek. Já tu první tady načnu tím, že samozřejmě vy jste taky, jak jsi říkal, už jste měli několik verzí e-shopu. V čase jste určitě vyvíjeli i, řekněme, popisky produktů, fotky těch produktů a tak dále, když jste došli do ty dnešní současné podoby. Jaký v tomhletom zase z tvýho pohledu si tam zaznamenal zkušenosti a v čem vidíš výhody, když třeba jsou hezké produktové fotky, když ten popisek je udělaný fakt jakoby správně a tak dále, oproti tomu třeba, když jste dřív to neměli na takovýhle úrovni, tak vnímáš to, že i tyhle ty věci mají potom v rámci toho e-shopu vliv na ty prodeje a na ten úspěch toho e-shopu? Ešte ti poviem takú pikošku, že vlastne akože aktuálne prechádzame redesignom webu, ktorý dúfam, že bude nasadený v priebehu 2 mesiacov. Takže že toto, čo dneska vidíte, není z nášho pohľadu tá dokonalosť. Ale mali sme určite aj horšie verzie, samozrejme. No a zase, podľa mňa sa dosť sme sa posunuli v tom, že čo vlastne klient chce vidieť.
čo, aké klient informácie potrebuje a tie sa mu snažíme dávať, aj keď klienti sú proste leniví. Akože, že a ešte Slováci a Češi ako v pohode, a je to podľa mňa aj spojené s tým, že aká drahá je pre nich tá bota. Že Slovák a Čech si proste pozrie, že akú tú botu by si mal vybrať, čo a venuje tomu trochu času. Taký Nemec, ten si nabuší do košíka 9 párov a 8 je ti schopný aj vrátiť. Že akože sú strašne lazy na to, aby si viacej študovali, že napríklad ako si vybrať topánku, alebo ako urobiť toto, alebo ako čistiť botu. Vieš, niekto príde, napíše na support a vidí, že tam máme, proste máme landing page na to toľko, že keby len nahodil to do srču, tak mu to tam vidia, ale sú tí ľudia leniví. Hej? A cieľ je to viacej približovať naozaj, no nebudeme sa teraz boriť s tým, že proste ľudia sú leniví, no tak sú leniví, no tak to robíme pre lenivých ľudí, tak proste to urobíme ešte viac smart a jasné, nejaké hitmapy a podobné veci a tu ja neviem, že ako majú byť H1, H2 a toto asi nebudeme rozobrať, to musí byť dobre, hej, aj to SEO musí byť dobre, to musíš robiť na základe nejakých štandardných odporúčaní, proste musíš počúvať ten Google, čo ti hovorí, keď chceš byť aj dobrý v tom vyhľadávaní, ale za tým musíš, čo je najväčší, podľa mňa, okrem tých vyhľadávačov, všetky, čo sú technicky, v podstate ako veci, ktoré sa tak majú nastaviť a musia tak byť a tam nemáme čo diskutovať, tak sú veci, že chceš pozitívnu klientskú skúsenosť. Chceš pozitívnu klientskú skúsenosť cez každý page, ktorý na teba cez web prejde ten zákazník a chceš robiť čím menej bariér na to, aby nakúpil, keď už je rozhodnutý. A my nemáme takého klienta, ako ja neviem, ťupneš, že ja neviem, MacBook Alza a kúpujem. To není náš klient. My máme, ja neviem, že 7 až 8 krokový ten nákup, že koľkokrát nás ten človek musí zaznamenať, ja neviem, vidí nás niekde na YouTube, potom nás vidí niekde na nejakom socially, potom mu vyskočíme nejaké PPCčko, potom vyskočí nejaký remarketing, tak my máme že relatívne dlhú cestu na to, aby ten zákazník prišiel a išiel kupovať a potom by sme boli naozaj hlúpi, keby sme mu ešte urobili x prekážok, aby teda nakúpil, že ja neviem, mu tam zakrie shipping a potom ho zistí poslednej fáze, no na čo? Hej, že na čo? Takže čím transparentnejšie komunikovať to, čím proste ako keby, že jednoduchšie a čím menej bariér mu dať v tom nákupe. A napriek tomu, že to robíš, aj tak množstvo ľudí si veľa vecí nevšimne a budeš to musieť dovysvetľovať a na CC-čku budú zvaniť telefóny a potom niekto ti napíše e-mail, že to vôbec nikde nevidel, pritom to tam mal 5 krát, akože jasné, že sa to stane, ale keby sme to nerobili, tak sa to stáva o mnoho častejšie a tým ti vznikajú aj mnohé, že operatívne kosty, ktoré ty nechceš mať v tom biznise. Ty nechceš mať veľké vrátky. Ty nechceš mať, aby ti každý druhý zákazník volal a písal 5 mailov na support. Ty tú cestu chceš robiť smart a vlastne cieľom je sa zamýšľať nad tým, dať sa do tých topánok toho svojho zákazníka a rozmýšľať ako on a snažiť sa mu to urobiť najjednoduchšie. Určite sa to inak bude robiť v nejakom B2B, určite sa to bude robiť v nejakom spotrebnom tovare B2C, inak sa to bude robiť v tovare, ktorý kúpuješ dvakrát ročne, inak sa to bude robiť v tovare, ktorý kúpuješ raz a ja neviem, stojí 1500 eur priemerná objednávka, ale vždycky sa snaž chápať zákazníka, viacej mu rozumieť a nerobiť mu prekážky v kúpe. Protože to sú pak tzv. Zbytečné vlastní góly. Jasné, presne tak, na čo si ich tam buchnúť. A ako bohužel si je dneska e-shopy často dávajú a pak sa diví, že marketing je nákladný. Ono to je nákladný samo o sobě, ale pak je to takhle ešte nákladnejší, že jo, to je jasný. Když prostě ten zákazník, přesně, ty ho tam pak přivedeš a on má tam plno překážek, proč si nakonec u tebe nekoupí, řekne si, já si to koupím radši jinde, kde to je pro mě buď přehlednější, nebo to na mě nějakým způsobem působí a tak dále a tak dále. Jo, jo. A hlavně servis je zase další věc, že prostě ten člověk už keď ti dá tu dôveru, tak musíš mať ten servis super, aby proste si tých zákazníkov udržal, lebo keby si ten servis super nemal, tak proste skôr či neskôr prestaneš rásť. To je proste zákon, tak to inak to nebude. Ale bohužel ne všichni to tak chápou. Přitom to jsou v konečním důsledku docela jednoduchý principy a jakoby ty věci, které jsou zásadní a důležitý, ale často to e-shopy mají tak, že spustí reklamu a myslí si, že začnou prodávat, ale ono je na tom navázaný takových celá řada drobností, ale fakt jako důležitých věcí, které potom už přehlížejí a pak říkají, hele, ono to nejde, ono se neprodává, ono se nevím co, ale ono to vlastně se prodává, ale musíš to dělat pořádně. U někoho jiného, možná, že u někoho jiného aktuálně potom. No jasně, tak jako dneska to vidíš v
furt inflace, já nevím co, že lidi méně nakupujou. No, jsou e-shopy, kteří neustále rostou a jedou. Jo? A ty e-shopy, kteří teďko nerostou, tak já říkám, to je správně, protože oni teďkon ten trh samozřejmě už ty chyby odpouští daleko méně než třeba v době covidu, kdy mohlo si otevřít e-shop kdokoliv, tak dneska ten zákazník si už daleko víc vybírá. Ale furt ty lidi nakupujou. Jo? Furt jsou e-shopy, které fakt jako rostou, ale to už jsou ty e-shopy, které fakt tady ty věci, o kterých se bavíme, dělají a mají je promakaný a mají otevřený oči a přemýšlejí často hlavou a ne prostě, že jdou hlavou proti zdi, aby se, jestli když nebudu komunikovat se zákazníkama, tak ono to pojede, no ono to nepojede, že jo, nebo pojede. Víš, ono aj v každém biznise to podle mě tak je, že jeden, já nevím, máš 1000 spokojných zákazníků a máš jedného nespokojného a ten ti dokáže tolko urobiť hurhaju na sociálních sítích a nevím kde, že prostě on urobí ten efekt, jak keby, já nevím, stovky boli prostě na tom tam. No jasný. Lebo jasný. Všetci vieme, aké je to získavať pozitívne hviezdičky a vieš, kúpiš si happy, to tak nedávaš jasný. Nič. No jasne. Proste to dávaš väčšinou, keď si už úplne, že mega, mega happy, ako extrémne, alebo potom, že si proste nahnevaný. No a tak, ako je to v tom online, že rýchle, že dokážeš rýchlo ísť hore, tak proste keby si mal nespokojných zákazníkov naozaj množstvo, tak ako, že vieš s nimi ísť veľmi rýchlo dole, hej. Ako to ešte ma vie niekedy naštvať, keď proste niekde na nejakej skupinke vidím nejakú pani, ktorá nám tam, ja neviem, a ja si fakt vážim všetkých, akože fakt si vážim každého zákazníka, ale niekedy ma to vie fakt naštvať, keď niekto, kto nerozumie nejaké veci, ťa bude hejtovať a ďalších 20 sa pridá, ktorí ani nemali skúsenosť, už len pre istotu. Že akože tiež si napíšem, lebo je to jednoduché. Preto si myslím, že aj či teda už tú prekážku toho nákupu, keď urobíš dobre, tak potom musíš aj tú experience za tým urobiť dobre. Áno, aj častokrát, aj keď proste ako keby musíš sa snažiť ako dneska tým ľuďom vyhovieť. Akože my máme tú výhodu, že my sme proste nastavení na ten americký, nemecký trh a tam tí klienti sú proste o mnoho náročnejší. Takže my máme ako keby že ten servis pripravený, že fakt, že aj z pol hodiny volá kočka túto s Nemcom a vysvetľuje pani, ja neviem čo, na tom webe nevie nájsť, lebo nepošleš ju, hej, lebo proste nepovie, že nájdete si to, hej. Takže že treba to robiť. Proste chvála Bohu, tých ľudí nie je veľa, je ich tých špecifických prípadov je málo, ale aj tomu treba sa venovať. Treba sa venovať a vydržať to v trpezlivosti, alebo zbytočne potom zasa vyfasovať nejakú na Google zlú referenciu kvôli nejakej hlúposti. A ja sa aj snažím aj toto ten tým učiť, že lebo my sme takí, že my keď máme že veľa dobrých odoziev, a to bola taká naša, že keď príde, že veľa super, super, dobre, happy som, to tak bere ako keby, že normálna vec. A potom, keď niekto ti napíše, aj toto je úplne naprdá trona, tak to tí ľudia sa tak brali k srdcu, lebo vieš, že je to ich. Tak to sa tak snažím tiež do toho týmu dávať, že kokos, máš 100 dobrých, máš jednu zlú a teraz sa ideš akože na tým zamýšľať, že nech čokoľvek z toho, čo sme sa bavili, robíš, tak proste vždycky niekomu nevyhovieš. A čím máš o mnoho väčšiu cieľovku tých ľudí, tak tým je tam tých ľudí viacej, tých zákazníkov maličkých. No ale akože cieľom je to hlavne aspoň, že systémovo proste riešiť, aby bolo dobré a proste takým tým excesom, kadejakým sa venovať individuálne. Len veľký e-shop by proste akože zakapal na tom, keby mal všetko individuálne riešiť. To nie je reálne. Jasne, jasne. Přes jaký veci u tebe nejde u e-shopu vlak? Co je pro tebe naprosto klíčový, co musíte dělat a co musí u vás fungovať? Ja mám také, že životné, že robíme, že karma free business. Že tak, ako sa, ja verím tomu, že sa to vracia, že ako dneska reaguješ, tak, alebo ako niečo dneska spravíš, tak sa ti to v nejakom smere vráti, či už zajtra, alebo o rok. A tak sa snažím naozaj pristupovať týmto systémom, či už k zamestnancom, či už ku klientom, alebo aj k partnerom, že robíme to tak, aby sme sa sami pred sebou, keď sa ráno zobudíme, umývame si zuby, nemuseli hanbiť. To je pre mňa že úplný základ. A to by sme teraz mohli prebiť od marketingu, logistiky a neviem čoho. Napríklad nerobíme greenwashing. Dneska je to strašne populárna technika. Aj my už sme mohli mať povyrábané boty, ja neviem, z ananásu, z jablok a z kadečov, z kávy, podrážky a bolo tu kopec tých projektov. A keď ich dneska vidím, tak ja sa tak akože u niekoho tak sa tak pousmievam, lebo my sme išli troška napríklad viacej do hĺbky v týchto veciach a zisťovali sme, že ak sa ten materiál vyrába, aká je celý ten flow, aká je tá technológia, zistili sme, že come on, akože však to není vôbec zelené, to iba tak znie. Hej? Že a keď držíš proste nejaké že hodnoty vo firme, aj v tom kolektíve, tak proste nemôžeš klamať.
nemôžem tým ľuďom na vývoji povedať, že dajme teraz to, že slúbky z jablok, kde tam bude poli, ja neviem čo, 90% poli, neviem akej, nejakého bordelu, ale, ale môžeme si tam dať štempel, že vyrobené z jablok a budeme to tu teraz skaliť, lebo máme z jablok. Takže nerobíme. Cez toto napríklad u nás nejde vlak. Že kým to není real, tak to nepôjde von. Že kompostovateľná topánka, už sme tu mali, kaďaké verzie, také, že sa vie skompostovať za takýchto a takýchto ideálnych podmienok v tomto komposteri iba, ktorý je, ja neviem, kde na svete. No na čo? No, môžeš tam dať peč a na čo? Veď budeme si tu všetci klamať a fejkovať, dobehne nás to. Takže nerobíme toto. Nerobíme takýto štýl biznisu. Ja to volám, že to je karma free business. A či je to cez development, cez marketing, alebo cez hocčo, tak nerobíme to. A cez toto u mňa nejde vlak, lebo ja verím tomu, že sa ti to vráti. A chcem mať pekný život a chcem proste, verím tomu, že to ďaleko dotiahneme a chcem to dotiahnuť čestne a perovo a preto sa tak snažím tomu pristupovať a cez toto podľa mňa by si zobral u nás aj niekoho o 2-3 patra štruktúrálne nejako nižšie u nás vo firme a verím tomu, že by si dostal obdobnú odpoveď alebo že by prišlo to rozhodnutie a tí ľudia by to neurobili. OK. Co podľa tebe, my sme tady samozrejme hodne vecí už teďkon otevřeli v rámci toho dnešního povídání a když bys měl vypíchnout možná jednu věc, možná víc věcí zásadních, co podľa tebe v rámci e-shopu vede k úspěchu? Když máme e-shop, tak co vede k tomu, aby byl ten e-shop úspěšný? Neustále napredovanie a ináč dané, ja som sa, keď si hovoril o tom story s tými e-shopmi, som ešte chcel povedať, že ja som sa už aj stretol aj v dnešnej dobe, takže sme firma, otvorili sme e-shop a nemáme objednávky. A že čo ste urobili? Tak sme mali tiež, sme zobrali nejaké verziu, nahádzali sme to tam a čakáme. Hej. Tak akože to ako ak niekto takto dokáže urobiť e-shop, tak sa fakt príde mučiť, že to není reálne. Takže treba proste napredovať, počúvať, riešiť a každý deň sa zlepšovať. Každý deň. Je také krásne, že keď sa každý jeden deň zlepšíš v niečom o 1%, tak na konci roka si sa zlepšilo 365%. A to je pecka. Si viac než trikrát lepší. A toto sa snažiť aplikovať každý deň do svojho života. A nemyslím si, že iba v e-shope, ale tak všeobecne aj životne, aj v podnikaní. Proste porovnávať sa so sebou, makať sám na sebe, nepočúvať tie strachy a limity ostatných, veriť svojim snom, lepšie sa poznať, vedieť, prečo veci robím, robiť ich naozaj ideálne, ak sa dá, že zo srdca a napredovať každý deň a chce to veľkú, obrovskú dávku vytrvalosti, lebo ja mám tiež už ani neviem, koľka tý projekt, ani neviem si už počítať, koľko vecí nám vo firme nevyšlo, ale pretože sme boli dostatočne vytrvalí a každá nejaká facka bola nejaká lekcia, že sme to urobili, tak nevyšlo to takto, tak keď nejde zľava, tak je správa, tak keď nejde z dola, ide z hora, kokos nejak to ide. Že nie, alebo nedá sa, neexistuje v mojom slovníku. Že nedá sa teraz, možno. Ale nedá sa, že všeobecne, že to je hlúposť. A to asi myslím, že takéto princípy ja v živote mám a je to možno, že aj tak, že ako som hovoril, že to je taký, že životný štýl možno u mňa. Takže či to ide cez e-shop, alebo to ide cez to podnikanie, alebo cez život ako taký, tak ja sa snažím týmto riadiť a beriem to ako svoje základné nejaké piliere a mne to pomáha v tom, aby som napredoval. A to potom je jedno, že či zoberieš e-shop a máš ho asi spokojný, alebo fakt ho ideš developovať a riešiť, alebo logistiku si zoberieš, alebo si produkt zoberieš, alebo si branding zoberieš. Že tie princípy naozaj sú podľa mňa že jednoduché, sú ťažké na dennú rutinu a opakovanie, nie, že sa teraz ako nahajpujeme, kokos, ideme bomby a teraz prejde týždeň a už sa to nikomu nechce robiť. Hej. No nie, no tak si to drž, že to je to práve sa lepšie poznať, držať si to, zasa podporovať tie talenty, lebo niekto to vyštartuje, niekto je dobrý udržiavač, niekto proste dobrý exekutívec, niekto ide do detailu. A keď toto celé dokážeš dobre miešať, tak potom tá firma dokáže podľa mňa rásť a byť prospešná. A hlavne to ľudí musí baviť a musí byť sranda. Nemôžeme toľko strávime času v tej robote, že aby sme sa tu nudili, tak to je akože za mňa no way. Ja odmietam tu stráviť takú časť svojho života, aby tu bola núda, zlé vzťahy a neviem čo. A keď toto celé dáš dokopy a celé to funguje, tak potom tá firma môže rásť. Takže firma je taká silná ako najslabší článok, nie? Alebo tak. Takže vieš, že treba si tie najslabšie články tiež definovať a pracovať na nich, zlepšovať. Jasne. Nie akceptovať nejaký status quo a teraz that's all, akože neviem si to ja úplne predstaviť, tak žiť.
Předposlední otázka, kterou na tebe mám, když se zaměstíš, protože ty se na tom trhu samozřejmě pohybuješ velmi podrobně, na tom e-commerce trhu, tak když bys mohl říct jednu věc obecně, kterou třeba vnímáš, kdyby se e-shopy mohly zlepšit, kde je prostor pro zlepšení, věc, kterou třeba nedělají tak důsledně a přitom kdyby ji dělali, tak by jim to přineslo daleko lepší výsledky. A možná, jestli se to třeba liší i na slovenském trhu, na českém trhu, jestli třeba vidíš tam i nějaký rozdíly, nebo jestli třeba tě napadá nějaká věc jako obecně. Podľa mňa by som povedal, že stále je tak v plienkach, je taký, že poviem to, že branding, nazvem to, že budovanie brandu, ale pod tým brandom napríklad ja aj vnímam to, že aké je posolstvo značky, čo robí tá značka, aká je konzistentnosť značky a samozrejme plus k tomu vizibilita a podobné veci, že toto je stále také, že podľa mňa, že v plienkach a podľa mňa je to, že dôležité. Lebo a pri takých menších firmách podľa mňa je to ešte dôležitejšie, ale ja verím tomu, že budúcnosť patrí možno menším, lokálnejším alebo níšovým hráčom s o mnoho lojálnejšou klientelou a s ľuďmi, ktorí proste vedia, prečo si to kupujú, ako si to kupujú a majú aj tie otázky, že čo je behind, nie iba, že cena a ako to vyzerá. A táto skupina zákazníkov rastie a pre nich je to dôležité vedieť, že od koho a s kým majú dočinenie. Takže ja by som asi podporil v mnohých projektoch, ktoré som videl toto. Že ja niekedy ani neviem, o čom tá firma je. Keď si mám pozrieť, niekto chce odo mňa nejaký že mentoring, alebo chce odo mňa nejakú radu a ja si to otvorím a vlastne akože nie, že 1,5 sekundy. Ja 10 sekúnd a ja nemám ani šajnu, že vlastne, že čo vlastne vy, kde je vlastne tá pridaná hodnota tohto celého. Takže možno, že toto. A to by som dal taký, že ten naozaj, že ten branding, konzistentnosť, aj posolstvo a že niekto ako keby, že viacej je cítiť a niekto tí ľudia viacej vidia, aby vedeli what's going on. A umieť tú vec v úzovkách prodať směrem k tým tvojim zákazníkom, pretože k ničemu je to, když sa v niečem fakt odlišuješ a oni to pak na tom webu nenajdou nebo sa to nerozví. A ty si říkal 1,5 vteřiny, ja vždycky e-shopům říkám, mám si i jak mastermindu, tak i v mým programu e-shop restart, že rozhodují první 2 až 3 vteřiny. Když tam přijdu na ten e-shop, tak mi to musí jako zacvaknout. Tam musím vidieť trošičku minimálne, kudy běží ten zajíc, jak se říká. A to často tam prostě není. To úplne súhlasím s tebou, tam je ten čas dlhší a ja ten 1,5 vteřiny hovorím na to, že keď sedí niekto na vecku, tak to scrolluje cez Instagram a takto na ňo idú posty, no tak tam akože fakt sekunda a pol a buď ho zaujmeš, buď to pochopí, buď ťa vidí každý deň, máš iný obrazok, inú farbu a podobne, alebo si to proste ty, stále si to ty, že to je veľmi dôležité. A v tomhle tom ty sociální sítě udělali ten pokrok v tom, že ty lidi dneska ty informace fakt chtějí strašně rychle, chtějí to rychle pochopit, tak když to nepochopí, tak fungují na tom e-shopu, že jo, posouvají popisek, posouvají ty stránky a jakmile to tam nezacvakne, tak hned se překliknou na druhý e-shop, který mají vtedy ještě otevřený a jsou pryč, že jo. A to je fakt během pár vteřin a v tomhle tom taky ty sociální sítě to uživatelské chování zrychlujou v tomhle tom směru a o to víc by ty e-shopy přesně tak na to taky měli myslet prostě a říct si, hele, OK, když tady tu stránku otevřu, tak to tomu zákazníkovi něco řekne, nebo tady mám jenom text, který je slitej, je tady je to nezajímavý, nic ho tady nechytne, no tak co pak ten e-shop očekává, že? To je jasný, no. Přesně tak, přesně tak. Bělý, poslední otázka, jaký máte cíle pro nejbližší jako období u vás, ať Bílenka nebo Berberix? Tak určitě globální rast, máme cíl globální rast a máme cíl zase posunout segment ďalej. V novom vývoji a v nových produktoch, ktoré budú zasa, že rádovo lepšie než nejaké modely, ktoré sme mali pred 2-3 rokmi. A ja mám aj také, že ciele vlastné, že chcel by som, aj si spomenul to, že som investor v Jame Levovej, je to aj preto, že tak nám sa to už podarilo v dvoch segmentoch, s dvoma značkami a cítim, že by som veľmi rád bol napomocný aj mnohým nejakým iným projektom, ktoré majú pre mňa napríklad, či sme hodnotovo blízko, alebo segmentovo blízko, využiť rôzne synergie a pomôcť vyškalovať viacero produktov, proste Amerika, Nemecko a cudzie trhy, lebo som presvedčený na tom, že na Slovensku aj v Čechách máme množstvo šikovných ľudí a ako to už to, že odtiaľ to sa nedá robiť svetový biznis, ja už verím tomu, že toto úplne akože zmizne a práve sme vieme využiť tie naše silné stránky, ktoré máme a dokážeme eskalovať viacero projektov von. Takže aj v Bílenke ako v holdingu máme viacero projektov, ktoré dneska máme aj v nejakej fázi rozpracovania a uvidíme aj podľa ekonomickej situácie na trhu a podobne, ako ich budeme púšťať alebo mnohé partnerstva, ktoré by mohli veľmi dobre vypáliť. Tak som ti tak odpovedal, že neodpovedal, ale akože že vidím to
Vidím to skôr na globálny rast a nevidím to iba cez naše značky, ale možno, že aj cez ďalšie značky. A chcel by som vlastne zošerovať aj celé to svoje 17-ročné know-how, ktoré som nadobudol, a pomôcť aj mnohým iným ľuďom, aby sa do toho zahraničia s tými projektami dostali. Takže jestli to chápu dobře, mezi řádky chceš tím říct, že teďkon začínáš možná se malinko seznamovat i z roli investora, a kdyby tady byl někdo zajímavý, kdo má potenciál v rámci toho projektu, a takže by se ti mohl ozvat a dokážeš mu s tím pomoct. A... Ako kľudne, keď tam bude nejaká alchymia medzi nami a bude to hrať, tak viem si to predstaviť. Tak máme skúsené týmy, však tých 90 ľudí, čo tu je, to sú fakt všetko profici. Takže ako ja si tak hovorím, že keby som pred 3-4 rokmi stretol rovnakého Jura Fehervária, ako som ja dneska, a vedel by mi pomôcť, prípadne, že do mňa ešte zainvestuje, ma mentoruje a nejako strategicky mi pomôže s tým biznisom, ja som mohol ako množstvo času ušetriť, peňazí, vlasov vypadaných, takže veľmi by mi to pomohlo. A dneska sa cítim, že by som aj ja vedel mladým pomôcť takto, takže pokiaľ to bude v našich, mojich silách a bude to aj nejako hrať, tak akože jasné, kľudne. Bol by som rád, keby sme to vedeli tiež multiplikovať a rozškalovať ešte viacej. A pomôcť tomu, že aby nám proste neodchádzali mladí ľudia odtiaľto, aby naozaj vedeli, že aj to San Francisco si tu vieme urobiť aj tu na Žiline a vieme odtiaľto proste valiť von, že a zároveň aj podporovať to, že nech vznikajú nové mladé vzory, lebo dneska to máme také, že preinstagramované a ja neviem, nebudem mať ani umelé prsia, ani umelé pery, ani neviem, čo asi na tom fanúšikov nezískam. A vieš, aký je dneska, nechcem to akože odsudzovať, samozrejme, že nie, ani súdiť, ale že taký je dneska ten svet, že dneska množstvo ľudí má také zvláštne vzory, potom z toho vzniká taká frustrácia a nejaké nešťastie vnútorné a sami majú mladí ľudia problém so svojou sebahodnotou. Ak by som ja toto všetko vedel podporiť v nejakom pozitívnom zmysle, či už aj podporou iných projektov a iných mladých, ktorí by mohli tie svoje projekty dostať von do sveta, tak ako ja by som sa cítil veľmi spokojný. Skvělý. Tak já přeju, aby se ti to vydařilo, toto, tahle ta nová, řekněme, fáze částečně, a zároveň samozřejmě, aby se vám dařilo v Bílence, v Berberixu, abyste dál rostli, aby se ti splnili všechny ty cíle, které máte před sebou teď aktuálně. Moc děkuju, že jsi našel čas na ten dnešní rozhovor, bylo to super. Zase si myslím, já děkujem těž. Inspirace pro majitele e-shopů nebo pro prostě lidi, kteří provozují svoje e-shopy, a já se budu těšit na viděnou zase někdy příště. Tak jo, díky a ahoj. Super. Ďakujem veľmi pekne. Čauky. Ahoj, ahoj.